Čaute, vítam vás u nového videa. Dneska budeme opäť pokračovať v úpravách na motore 1.4 MPI s turbom. V dnešnom videu hlavne čo chcem spraviť je príruba. Dokončiť ju, keďže mám druhý materiál, ktorý použijem dneska na tú prírubu, keďže ten trojuholník, ktorý som minule spravil, bol zlý. O chvíľu si ten nový plocháč ukážeme. Takisto mám sane, chcel by som ho vybrusiť, nastriekať, ale to si natáčať nebudeme. Len ho pripravím, namontujem, takisto skúsim, ako pasujú strekovače na to sanie, že či sa to všetko dá tam akože dopasovať. Ešte toto som ešte neskúšal. No a už by som dokrutil sanie z vody. Takisto, čo by som chcel v tomto videu spraviť, je mazanie toho turba. Keď spravím mazanie, tak akože taký základ motora bude mať teoreticky hotový. Potom mi už iba treba nejakú prírubu a zapojiť elektriku a také prkotiny. No a akože možno v tomto videu uvidím, možno v tomto, možno v tom ďalšom, motor akože dokončím kompletne. No a potom síce si ho tak skoro do auta nenamontujeme, ale tak táto séria sa trošku pozastaví tých videí a máme v pláne iné roboty, ktoré treba napríklad treba mi prečeluniť prístrojovú dosku, takisto zadnú nápravu vystúžiť, prerobiť zadné brzdy na kotúče. No a v podstate uvidíme, keďže toto je možno posledné video pred sviatkami, tak potom asi ďalšie bude až po novom roku. No a idem hneď sa pustiť do práce. Uvidím, že čo dnes stihnem. Akože to video bude taký zväzok viacerých dní, hej, nebude to všetko v jeden deň. Chcem sa dneska aj celkovo v tomto videu posnažiť čo najviac práce spraviť. No. Prvú vec, ktorú robím, je táto časť príruby. Vidíte, pekne to sedí. Odrezal som si to tak na hrubo. Dieru som si jednu trošku rozvrtal, lebo fakt je ťažko tak presne trafiť tú dieru, keďže z vnútornej strany nedokážem tak dobre označiť. Tak som ich trošku zväčšil, ale to mi zase až tak nevadí. Teraz, keďže už to mám prikrútené, na pevno si zoberiem flexu, obrúsim si to podľa turba. Len takto decentne, nemusí to byť až nejak presne zabrúsené. No a potom už môžem tamtú trubku skrátiť, no a poriadne to už zavariť, čo som veľmi rád. Aj keď ty kokos, tak som sa buchol s kladivom po prste, že asi 15 minút som tu plakal od bolesti, ešte stále ma to boli, ale to však riziko povolania. Nič, idem si to obrúsiť. Pozváram si to, nebudem vám to natáčať, pretože ma nemá nikto kamerovať ani nič a ukážeme si už potom na hrubo, jak nám to tam pekne sedí. Mám to zabrúsené. No a taký lifehack vám poviem, jak to môj bratranec múdro zrobil, keďže ja som si vtedy vyrezal takýto trojuholník a myslel som si, že sa diera vypáli, ale bola to hlúposť. No a môj bratranec to zrobil takto, že zobral kruhový materiál, upol ho do sústruhu, vypichol stred, ktorý som si ja odmeral, 3,5 cm priemer, vypichol stred, potom mi ten kruh dal a ja už som si presne tento kruh označil. Vyrezal som si podľa toho trojuholník, naznačil som si dierky, odvrtal som si ich a presne mi to pekne sedí. Takže ešte pod to dám tesnenie originálne a malo by to fungovať na 100%. Takže som rád, že to mám takto brutálne zrobené. Ešte túto plochu zobral na fréze, že by to bola úplná rovina. Takže aj to ma veľmi teší, že aj tá dosadzacia plocha je presne zarovnaná voči turbu. Takže toto tu nebol až tak dobrý nápad a toto je super. Príruba hotová, treba mi ju ísť zvariť. Keďže nemám bombu na CO2, tak to pôjdem niekam zavariť. Takisto som si
vybrúsil, odmasnil a nastriekal sane. Takisto som si očistil túto vstrekovaciu rampu. Takisto som ju z vrtačkou vybrúsil, dočisto odmasnil, nastriekal a ešte tu mám plech na výfuch, ktorý som tiež nastriekal týmto vysokoteplotným sprejom od Motip. Takže toto som zatiaľ zrobil, idem tu trošku popratať a idem zvariť tú prírubu a natočíme si to potom, že ako to turbo sedí, aj niečo vám poviem pre tých, ktorí v budúcnosti budete plánovať takýto motor skladať. No, takže príruba hotová, zavarená, aj keď možno ten zvar nevyzerá najkrajšie, bolo to zvarané s CO2, takže mne to až tak síce nevádí, keďže je to taký prvý prototyp. Ešte neviem vôbec, či to bude fungovať tak, jak by som to chcel. Aj keď viem, že veľa ľudí z vás ma zhejtuje, ale neskladám to, že by som s tým jazdil preteky alebo čo, skôr to skladám for fun. Nijak to nikdy som ako nebral to vážne, že by som s tým išiel dať čo vyhrať alebo čo, hej. To proste bol len taký šialený nápad z garáže, že oturbí tento motor. Takže ale kritiku prijímam, každý má na to svoj názor, no a ja som to takto v podstate chcel, tak asi preto to takto bude. No ale skrátka, mám tu prírubu hotovú, mám spravené mazanie, ktoré si ukážeme. Prepad mám dole. Tu mám v pláne to odrezať. Odrežem to, spojím to s touto hadicou, s tými paskami. Takto. To si ukážeme o chvíľu. Výtlak oleja mám cez takéto koleno, 3/8. Počkať, sekunda, vám ukážem. Skrátka, 3/8 koleno. Do neho ide prechodka so zavítom na miesto snímaču na tlak oleja. Snímač na tlak oleja mám hneď oproti. A tu hore mám ďalšiu prírubu na výtlak oleja. Toto tu nakrútim. Takto na rýchlo to si namontujeme. Tu mám zrobenú hadicu na výtlak oleja. Táto pôjde jedna strana sem, dal som tu do pravého uhla kolienko a druhé ide takto vrchom a pôjde to zadom. Aj to si ukážeme, lebo v podstate idem si to hneď namontovať. No a neviem, turbo možno trochu očistím s vrtačkou, nech nie je tak špinavé, nech je čisté. Takto som si očistil turbo a aj tú podtlakovú baňku a nastriekal som mu. Nech to vyzerá, že som sa aspoň trochu toho dotkol. No a teraz si turbo nahodím a takisto si odrežem ten prepad, že by som to spojil s tou hadicou. No a takisto si nahodím aj tú druhú časť prepadu dole do vane. No a potom môžem zapojiť aj ten vrchný prepad.
Dneska sme sa opäť ďalej posunuli, keďže mám to všetko zmontované. Takisto aj to turbo, vyzerá to dobre. Ešte dobre, že som nedal ten strieborný blok, keďže keď som dal to strieborné turbo, ten kryt na výfuk a to sánie strieborné, tak by potom bolo veľa strieborné, takže teraz je to také celkom vyvážené. Som rád. Dneska progresívny deň, mám to zmontované a myslím si, že to bude fungovať. Takisto ešte nás čaká toto prepojiť, niekde vyťahnuť potlakové vedenie hore, dať to cez regulátor tlaku. Musím nejak vymyslieť, keďže mám výtlak do spodku, takže ako vyvediem hadicu hore do klapky. No a som rád, že mám to mazanie, aj keď nejak raz mi to nevychádzalo. Keď som to potreboval otočiť, že by som to mal do vrchu ten výtlak, tak vždycky mi to tam nejak šregovalo, tak uvidím. Poskladal som to zatiaľ takto, vrajím, všetko sa musí otestovať. Aj toto sa bude testovať, budem musieť zistiť, že či náhodou tady niekde neslzí olej. Tuto budem musieť, keď dám prevodovku, vyrobiť nejaký držiak na jeden, na druhý bod, že by tá hadica proste sa nikde nečuchala o ten motor, že by ju neprečuchala. Ale inak som spokojný, takisto som musel vypodložiť túto strekovaciu rampu podložkami, keďže strekovače z 1.8 turbo sú trochu dlhšie. Ale zase až taký problém to nie je. No a musím už iba dokrútiť tieto dve skrutky, keďže ich tu dnes nemám. Takisto si budem v ďalšom videu možno prerábať prírubu na vodu, keďže musím tu dať zo Škodovky originálnu a vložiť tu snímač teploty vody, aby motor MPI fungoval správne. No a to je asi z dnešného videa všetko, keďže mi chýba ešte alternátor a nejaké komponenty, že by som ho celý doskladal, ale myslím si, že tých 70% práce už je hotovej. No a to je asi z dnešného videa všetko. Keď by si mal nejaké otázky, čo sa týka toho motora, aby si chcel poradiť, kľudne mi napíš. Aj do komentáru môžeš a hejteri, buďte na mňa menej prísni ako ste. No a to je asi z dnešného videa všetko, takže vidíme sa na budúce. Čaute.